Tá, my týmto programom ako chceme sa znova ako približiť divákovi, nie? Tá, ako kontaktný byť, nie? Bližšie byť, nie? Lebo cez tú obrazov. Ale hlavne teda preto, že my hovoríme zrozumiteľne, nie? Tá, nám témer všetci rozumejú, nie? Tá, lebo napríklad, keď som bol minulé v Rakúsku, tak tam všetci rozprávajú po nemecky, nie? Kto by to bol povedal, nie? Že v Rakúsku po nemecky, no trošku... No alebo vo francúzsky, nie, tak rozprávajú po francúzsky. V anglicku po anglicku, no nezrozumiteľné. Nezrozumiteľné. Keby všetci rozprávajú po slovensky, tak nič nepoviem. Ale my zrozumiteľne hovoríme. A čo sa mi stalo, jaká to je ako srandovný príklad tejto téme, že som bol v Anglicku, nie? A teraz tam bol Francúz, nie? A teraz otázka znie, že a jak rozprával Francúz v Anglicku? To neznáte, no po francúzsky. To je zbytočná komplikácia. To keby sme zjednotili, nie? Áno. V tom novom programe budete vystupovať ako moderátor, alebo aj ako skvelý hudobník a herec? Aj Boh je trojjediný, nie? Ja nemám s tým problém byť viac jediný, nielen troj, lebo troj je... ja môžem byť i moderátor, i hudobník a všetko, ja som taký viac vrstvový. Znáte tie lazáne, nie? Tam viac vrstev, nie? Ja je lazáňa, nie? Tak vy si trúfate ako byť aj scenarista, producent, režisér, všetko, proste všetko, viete všetko. Tak, znáte, povedzte mi, postavte ma k plotu, ja zrobím plot, nie? Postavte ma riadiť ponorku, není problém. I atomovú, není problém. Není problém. Pošlete ma do riti, ja sa tam narvem, nie? Prečo si myslíte, že niektorým ľuďom naozaj vadíte a niektorí vás milujú? Rozumiete? Chápete? Akože vás nenávidia. To je isté, no, lebo toto je problém. My nevadíme ako jednoduchým ľuďom, nie? Tam jednoduchým ľuďom obmedzeným, čo sú obmedzení, my nevadíme, nie? My vadíme tým ľuďom, nie tým, akože celebritám to u nás akože voláme, nie? Čo tie figurky ako ťahajú. Znáte? Tým my vadíme, nie tým jednoduchým ľuďom. Jak môže jednoduchému človeku vadiť, že ja 5 auto mám, nie? Alebo to nemôže vadiť, ale celebrite to závidí. A to je teda, musím povedať, slovenská vlastnosť, lebo konkrétne ten Francúz v tom Anglicku, ten nepôsobil závislý. Fuj, to niečo smrdí. Prepáčte, ja som trošku prdol, nie? Ale raz som si prdol, raz som si prdol v múzeu, nie? A všetci sa obzerajú, že kto si to prdol, a ja jediný som znal, že ja. Posledná otázočka. Čo si myslíte o tohtoročnej zime, že máme málo snehu? Myslím, globálne oteplovanie. Toto je vlastne ako dôvod, prečo sme sa my odhodlali teda urobiť tú radikálnu zmenu, nie? V tom slova zmysle, že teda ísť z Marquise de Sade preč a ísť do Juchu, nie? Lebo my teraz podpíšeme za chvíľu zmluvu, nechcem predbiehať, lebo som predbiehal na diaľnici dosť. A tá demokracia je ako to slovo, ktoré myslím si, že my potrebujeme k tomu, aby sme mohli... Toto vystrihnite. Vždycky hovor všetko. Dá teraz také optimistické, ne? Tá rýchle autá ja mám rád, nie diesel ten zrobí smrad. Po ceste ide ošípaná, táto sviňa, to je susedová mama. Sviňa. Tam to dorobíme, nie ten záver rytmický, aby... Vždycky hovor všetko.